Ahojte. Takže čo dneska ideme robiť? Dneska mám v pláne spraviť si trošku preleštenie z predných svetlometov, lebo ako je možno aj vidieť, tak sú trošku také zašltnuté. Aj z jednej, aj z druhej strany. Takže budeme sa musieť posnažiť, aby sme vyleštili predné svetla. Ako je vidieť, tak odpredu až tak veľmi nie sú, ale hlavne z vrchu sú relatívne dosť výrazne zažltnuté, takisto aj z boku. Takže poobliepame si hrany, aby sme zbytočne nedoškrabali farbu na aute. To je prvá vec, ktorá sa urobí. Trošku si dať na tom záležať, aby to bolo čo najlepšie oblepené. Nikto nechce mať poškrabané časti auta, len z toho dôvodu, že to nie je správne oblepené. Samozrejme, netreba šanovať tú pásku, lebo zbytočné následky kvôli tomu riešiť, že opravovať lak, po prípade riešiť niečo takého ako prelakovanie nejakých dielov je, myslím si, že zbytočné. A nie je to dobrý spôsob, ako potom následne tráviť ďalší čas pri aute, keď človek môže sa ešte niekde aj kúpať. Takže máme to 1200 prelaštené, alebo vlastne vyčistené. Prechádzame na 3000. Takže tekutinu máme naliatú, už je aj nahliatá. Ideme to pozrieť, že aký to bude mať nejaký efekt a či to bolo už bude vidieť aj na kamere.